Yes, please. Pripútajme sa, prosím. Sofia. Áno. Máš jedno z najkrajších mien, podľa mňa, ktoré vôbec akože existujú na planéte Earth. Ó, ďakujem. Nemáš vôbec za čo, nech sa páči. Let's hit the road, štartni. Už sme? Toto je elektrická autorka. Ty by si chcela asi, aby to malo také vrm vrm vrm, hej? Trošku, vieš. Dobre, daj Dčko. And we follow this car. Čo? Nejde. Ale čo nejde? Auto nejde. Jaj. No, skús dať plyn. Dávam, nejde. Máme dobre naštartované. No, počkaj. Ideme. Aha, no. Teraz. Tak. Taký vzduch to pustilo. OK. Šoferuješ často? Veľmi. Veľmi rada šoferujem. Mm-hmm, that's good. Oproti, pozor, dobre, výborne. Ja mám strašnú chuť sa s tebou po anglicky rozprávať, lebo ty si... We can totally talk, it's better for me, actually. Oh, it's better for me, actually? Oh, I love it. Ty máš taký veľmi, taký zahraničný look. Mám? Máš. Máš taký zahraničný look, taký akože si žila niekde. Ty si žila v Kanade veľmi, veľmi dlho, vlastne už na tom prvom castingu, 13 rokov si žila v Kanade? Hej. Oh my god, that's a long time, huh? Dobre som tam vymrzla, tak som prišla naspäť. Hej, a už plánuješ tu ostať? Tak zatiaľ áno, chodím do školy, mám tu vlastne celú rodinu. Celá rodina je tu, frajer. Hej. Slovák? Jasné. Jasné, ako repa. Jasné. Veď ty máš toho detrianského zbojníka. No, skoro. Skoro, ako sa ti páči auto zatiaľ? Veľmi dobré, veľmi pohodlné. Však? Na to, že aké maličké ešte keď. Však, že ono je maličké, ale napríklad keď sedíme teraz vnútri, tak ja nemám pocit, že malé. Presne. Vieš, že máš taký akože dosť priestoru aj pre seba, aj pre mňa. Nie že také môžeme tvrdé. To také, áno, presne. Ty keď budeš veľká, čo budeš? Ja keď budem veľká, fú. Ako keď fakt priberieš. Nie. Budem sa kotulať po ceste. Čo budeš robiť? Tak ja som vyštudovala interiérový dizajn. All right. Teraz som na ekonomii. A baví ťa to? Hej, veľmi. OK, takže keď to doštuduješ, tak? Keď to doštudujem, tak rada by som mala nejaký svoj biznis, čo sa týka dizajnu. A uvidíme rodinu. Keď zarobíš svoj prvý 1 000 000 eur, tak čo si kúpiš? Tak ťa pozriem na oslavu. Thank you very much, let's have a party. Kúpim ti drink. Ale taký fakt za 200 000. Nie, keď by si zarobila prvý 1 000 000, tak ako by si samú seba že ocenila, že podarilo sa mi to, že I made it? Ja som seba ocenila. Tak si myslím, že akurát som teraz robila taký projekt do školy. Aha, okay. O takom zodpovednom podnikaní a tak, ako dávať nás pri komunite. Viem, že to je také klišé. Nie je to klišé, treba to robiť. Akože určite, keby aj podnikám a akože mám niečo, niečo také, tak dávať niečo naspäť. Okay. To je úplne jedno, v akom smere. Môžem dať sa niekým dokopy do... vie, čo robí z takých filantropických vecí. Okay. To už vtedy som bola, vtedy by sa cítila taká comfortable, že okay. Môžem aj ja sa vedať nič naspäť. Tak no, neviem, dobre, to je veľmi, veľmi cenné, to si vážime. Keby si mohla na sebe niečo zmeniť z vonkajších charakteristík, tak čo by si chcela zmeniť? Takže čo ja viem, že chcela by si mať Kim Kardashian zadok, alebo chcela by si mať... To sa tu moc nenosí. Ale v Amerike sa to nosí. Cítim taká tlstá, hej. Tak ten správny zadočisko. Neviem, chcela by si mať toto väčšie, toto menšie, toto akože... Čo by si upravila? Mám medzierky medzi zubami. Takéto. Ok, to má... A... Ja som niečo jedol, ale... Máš aj ty? Nechcem sa to tak nejako... Vieš čo, ja mám za spodné zuby strašne krivé. Mhm. Nepozeraj sa tak na mňa, tak zblízka. Teraz si to povedal. A nie, mám medzierky a... Veľmi dlho chcem strojček, už 10 rokov a stále ma niekto odhovorí, že to je také moje. Ja som toto riešil včera práve. No. Práve som to riešil, že či si to dať alebo nie, ale ja mám 40 rokov skoro, takže čo už ja s tým narobím, vieš? No. Je to tak, ale to je také, že... Že to by je si to zmenila. Taká chyba, hej, ale... Ale zase každá chybička krásy je zase na niečo dobrá, vieš, že je to proste taká drobná chybička, ktorá je taká vlastne v konečnom dôsledku môže byť aj sexy, nie? Hej, napríklad ešte vieš, čo sa mi nepáči strašne. No. Nie to, že môj hlas. Taký to, vieš, taký... A tak ty máš taký zastretý, taký barový. Taký zastretý, barový hlas, a preto, vieš, všetci si myslíš, že... Žúrovala. Zúrovala, zase si nespala. Aj, zase žúrovala. O 7. večer som bola v posteli. A to je také, že no, že mamina má taký. No tak to máš potom asi po nej. No to nevadí. Ty
Tak je to také zaujímavé. Myslíš, že vyhráš? Nie. Prečo? Ako jasné, že by to bolo pekné, ale nie, sú tu baby fakt, že krásne dievčatá s veľmi zaujímavými príbehmi. OK. A nemyslím si, ale... Ale tak ako držíme palce, šofér je zatiaľ akože veľmi dobre. Hej. Som veľmi, veľmi spokojný s tým, ideš úplne, že jednoručné šoférovanie. Teraz to dám do péčka. Ty kokos, ty vieš ešte aj cúvať? Ja odpadnem. Ďakujem ti, Sofia, fakt, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné s tebou. Ďakujem. Thank you. Vypíname, nech naštartuje ďalšia. Pojde, ticho. Pojde, také ticho.